Môže, všetci dám. Môže vystať hneď vakcínu. 30. Vtedy bolo 25 na 5. Ukazuje to blíže. Dobre. Švíme, to strašne pomaly, tá práva ty to musí. Ale aj tak nie, sa mali naklony, ale to je jasné. Tak požiadne družstvo Vabuli to vrch nezískalo žiadne pomocné body. Nie som zaujatý. Koho to tam bolo? Betka to bola medzi nohami. Poďakovať obci Krajine za to, že nám umožnila v tomto areálu súťažiť. Aj celý do našej súťaže venovala obec Krajine. A poprosil by som aj pána starostu, aby na záver povedal pár slov. Ja si myslím, že nebude to na záver, nebude to pár slov, lebo je to len 6. ročník a predpokladáme všetci, že to nebude len 6. ročník a bude 7., 8., 10., 20., 30. Takže ja si dovolím len veľmi vám pekne poďakovať, že ste sa zúčastnili na 6. ročníku Krajnianskej prúhnice, ktorá bola našimi činovníkmi organizovaná len a len pre vás, aby ste sa tu zabavili a vy všetci, ktorí sa tu pozeráte, aby ste sa zabavili s nami. A je to naozaj o tom, aby to nebolo len súťažné a presné na minútu a na sekundu a na to, ale aby ste si